Tak my sme v prvej tretine boli trošku nervózni, dosť sme odhadzovali puky, potom chalani zistili, že sa s Mikulášom dá hrať, viacej sme sa tlačili do brány, v druhej tretine nám tam padli aj góly, dostali sme sa do vedenia, potom do tretí tretiny sme išli s tým, aby sme gól nedostali, bohužiaľ spravili sme chybu, bol tam vylúčený hráč, pred koncom oslabenia sme dostali gól, snažili sme sa nedostať ďalší, ale znovu chyba, špatné striedanie a bolo 2-2. Tak sme neustáli, Mikuláš pridal tretí gól, mrzí nás to, lebo myslím, že chalani zápas odmakali a možno bodík by sme si zaslúžili, no ale taký je hokej, ideme ďalej. Tak my sme nastupovali do tohto zápasu s tým, že ozaj nesmieme podceňovať. Ja poznám Skalicu, poznám Michalovce a vo svojich radoch majú veľmi dobrých hráčov, ktorí majú niečo odohraté aj za sebou a majú tam šikovných domácich hráčov, aj hráčov, ktorí tam prišli túto sezónu. Myslím si, že sme mali celkom dobrý vstup do zápasu. My sme mali v prvej tretine asi 70% z hry, ale naša efektivita a zakončenie končilo všetko na brankárovi Petrikovi. Tam nebola jedna strela niekde vedľa neho, ale všetko do brucha. No a vlastne to nakoplo aj Skalicu, ako Mišo povedal, že nás tu zrazu zistili, že môžu hrať, no a boli veľmi efektívni. Z tých mála šancí, ktorých si vytvorili, dali nám dva góly a na našu stranu sa začala kopiť nervozita, čo pramenilo aj vlastne do konca druhej tretiny, keď ho zoberieme strelecký, prvá tretina bol tuším 16-5 pre nás, druhá bola vyrovnanejšia, tam bola 12-10 alebo 15-12. Čiže tá druhá tretina bola vyrovnaná. Musím pochváliť ale našich chalanov za tú tretiu tretinu. Bola famózna, aj keď už bolo vlastne 8:55 do konca, sme dali prvý gól, ale bolo vidno na chlapcov, že zrazu ožili, pridali sme druhý gól, tak ako Mišo hovoril. No a záver sme zvládli bravúrne, tá tretia tretina a hlavne tých posledných 10 minút bola z našej strany efektívna, užitočná a hlavne to, že sme otočili tento zápas. A keď zoberiem celkový pohľad na náš zápas, myslím si, že sme víťazili zaslúžene v tomto zápase.